Moja láska! Vidíš, oklietku sme v nemocnici. Na čo si toľko skáka? Lebo si trénoval na olympiádu. Každému športovcovi sa niekedy niečo stane. Tak som ozajstný športovec. Ty a ryba, keď nefňukáš. Ja už neplačím. Hej, Dobrý deň, Milo. Dobrý deň, čo si želáte? Otvorte mi, ja som sanitka. Ja vidím len kocúra. Ale ja som teraz šofér sanitky. Toto, že je sanitka? A čože je Pufovi? On je teraz olympionik, trénoval a teraz je ranený. Nuž, toho musíme dať rýchlo do poriadku, aby bol na olympiáde úspešný. Vie, že nemôžem. Vyber ma. Čo sa tu robí? Kde je pacient? Vo výťahu. Kto ho tam dal? Som sa odviezol. Utekajte pre neho. Pán doktor, môj braček Puf nemôže chodiť. Napravíte mu chlapku? Tak len po dnu. No ukáž, čo si to porobil. Bolí. Musím ti labu zrengenovať. A ty ako sa voláš? Odvedieš Pufa na rengen a počkáš tam na mňa. Je to tma, zasvieť. Tu musí byť tma, na rentgene je vždy tma. A kde je rentgen? Tu, aha, vleznutá diaľ. Aha. Ja. Čo je? Kostra? Kde? V rentgene? Nič tu nie je. Jaj, čo je? Kostra. Aj ty si ju videl? Veru, kde sa len schová? Ja neviem, ale sa bojím. No toto? Kto spustil rengen? Viete, že sa to nesmie. Tak rýchlo, pacient, do prístroja. Ja tam prosím nejdem. Prečo? Je tam kostra. No len poď. Ja. Veď je to Puf. Si to ozajstný Puf. Ja nechcem byť kostra. Ja chcem byť kocúr. Veď si vlastne kocúr, iba že presvietený. Kocúri, lapa je zlomená. Muf, ty choď pekne domov, Puf musí zostať v nemocnici.
Muf, ty choď pekne domov. Puf musí zostať v nemocnici. Mraček, neopúšťaj ma. Nedá sa nič robiť. O chvíľku dostaneš obed. No toto, kde sa tu berieš? Pán, kde si zobral tú uniformu? Požičal som ti do skladu. Budeš tu teraz so mnou? Budem. Dačo si musíš urobiť, lebo spoznajú, že nie si sestrička, ale kotu. Je zle, bolí ma matka, daj mi hore. Au, to čo robíš? Takto? Dobre, a teraz to poriadne priviaž. Leje, lekár. Tak čo, Puf? Čo robí noha? Už nebolí, keď ste mi ju napravili. Vy ste nová sestrička? Áno, prosím. Budete mi pomáhať. Píšte. Puf, povolaný kocúr, zlomená hlava. Sestrička, dajte pacientovi teplotu. Jedol si? Áno. Všetko si zjedol, ako som ti kázal? Všetko? No, ukáž tanier. Kde len môže byť? Iste si nezjedol obed. Veď ja tanier nájdem a pozriem sa. Kde len môže Veď byť? vravím, že sa stratil. Sestrička, akú má pacient teplotu? Nie, 40. Čože? Hneď musí dostať injekciu. Nie, toľko to nebolo. Sestrička, ukážte teplomer. Ale bola, kde sa stratil? Čo sa tu deje? Taniere sa strácajú, teplomery sa strácajú. Injekciu. Aj tá sa stratila? Nestratila. Naplňte striekačku. Čo to robíte? Prosím, rozbilo sa to. Dávajte pozor. Tu máte druhú. Čo to robíte? Prosím, rozbilo sa. Dávajte pozor. Tu máte druhú. Čo to robíte? Nechcela som. Beda vám, ak niečo sa vyvediete. Nevoľaká pokazená. Vy ste ju pokazili. Takú sestru som ešte nevidel. Okamžite si dajte